Denis Jančo pôsobí v AS Trenčín od svojich 7 rokov, prešiel si všetkými mládežnickými kategóriami. Dnes má na konte nielen tretí štart v drese A tímu, ale aj premiérový zásah po Fortuna lige. Tak bolo to úžasné, perfektná emócia. Prvý gól, prvý je proste prvý gól, to je niečo výnimočné vždy. A strašne som sa z toho tešil, proste aj chalani mi pogratulovali a určite som po zápase som to tak primerane oslavil a bol som rád. V marci 2012 sa stal víťazom ankety Mládežnícky hráč mesiaca AS Trenčín. Zároveň je prvým hráčom tohto projektu, ktorý si pripísal štart v A tíme. Pamätám si to dobre, nedávno som videl to video a kúkal som, aký som bol mladý vtedy ešte a bolo to úžasné, že som si mohol vyskúšať takto s chalami zatrénovať, aj keď to boli úplne iní hráči. A určite ma to posunulo a zobral som si z toho, že proste s nimi trénovať je určite úžasné. A dostal som sa tu asi tak pol roka dozadu, trénujem stále s Ačkom a tak mňa to teší, že ma sem tréner pridal, že môžem vlastne trénovať s najlepšími hráčmi, čo sú vlastne tuto a určite som rád. Rodákovi zo Zamaroviec sa podarilo v pomerne krátkom čase vybojovať si miesto v prvom tíme. Teraz som bol v 15 a už teraz som v mužoch. Dosť v podstate skoro som sem do mužov prišiel. Bol som vlastne, už minulý rok som bol v lete, síce iba na letnej príprave, ale už tedy som si to vyskúšal a teraz už som tu stále, takže je to určite super. Neviem, nemal som nejakú predstavu približne o tom, ako to bude, ale tak asi to má byť, ako to je.